Mal som 19 rokov a ona 17. Išla mi oproti dlhými krokmi a vždy ma o kúsok minula. Nedívala sa na mňa, ale pred seba. Vôbec sa správala ako vták. Ešte nikdy predtým som nestretol dievča s takými žiariacimi očami. Ako by to svetlo prichádzalo odkiaľ si, kam som nedovidel. Vlastne dodnes sa za tým zvláštnym svetlom pláhučí. V tejto obyčajnej papierovej krabici je skoro 17 rokov môjho života. Teda isté, že nie celá práca, ktorú som robila, ale také niektoré obrázky a separátky na pamiatku, ktoré som si teda zobrala domov. Keď som nastúpila po skončení lekárskej fakulty na anatomický ústav, vôbec som netušila, čo vlastne budem robiť. Samozrejme, že som poznala pitevňu, ale nepoznala som teda vedeckú prácu, ani to, že sa dostanem do veľmi dobre zariadeného elektronovo mikroskopického laboratória. Techniky som sa vždy bála, ale naučila som sa tu, že keď človek chce, tak vlastne dokáže zvládnuť všetko. A tak som sa mikroskopom pozerala na taký zvláštny svet, ktorý sa veľmi páčil aj výtvarníkom, pretože organely, ktoré boli zobrazované elektronovou mikroskopickou metódou, boli navyše aj veľmi pekné. Múry anatomického ústavu boli dosť chladné. Jednak aj preto, že sa nekúrilo, ale jednak aj preto, že vlastne takého človeka uzavretého do tej svojej práce obklopovalo akési ticho. A tak som tej svojej malej pracovni, možno 3x2 metre, začala písať. Najprv to boli divadelné hry, potom to boli rozprávky. No a pri tých rozprávkach som sa začala cítiť, že som šťastnejšia. Až ma uvidel jeden kolega na chodbe a hovoria, prečo sa ty tak usmievaš, čoho si taká nadmerne šťastná? Tie vonkajšie okolnosti mi až tak veľmi neprijali, ale napriek tomu teda tá tvorba ma priviedla k takému pocitu uspokojenia. Bola som veľmi dlho ticho a v podstate o takých tichých ľuďoch si možno niekto aj myslí, že o ničom nerozmýšľajú, lebo sa v podstate okrem teda tej práce, o ktorej som hovorila, ani neprejavia. Až raz som sa prejavila, že som prehovorila, bolo to v noci o 3:00 ráno. Chodívali k nám filmoví tvorcovia, jedným z nich bol režisér Samo Ivaška. A som mu porozprávala príbeh o vedcoch. Veľmi sa mu zapáčil. Bol to príbeh o takých ľuďoch, ktorí vždy tvorili vlastne také pracovné jadro kolektívov, ale ktorí nemali vonkajšie ambície, ktorí nemali ani meno. Keď išli po chodbe, tak sa nehovorilo, že to ide Jožko, alebo Miško, alebo Ďurko, ale sa povedalo on. O takých v tej dobe trošku nalomených intelektuálov, ktorí nemali ľahký život. No a tak vznikol film, ktorý sa nazýval Suterén. Dramaturgoval ho môj muž a natočil ho Samo Ivaška. S veľkým entuziazmom tam hrali herci, básnik Jan Mokoš, pán Gervaj a mnohí iní, ale aj technický personál, zvukári, osvetľovači, kameraman. Robili to väčšinou zadarmo. Tento film putoval do Trezoru. Ale v 89. hneď na začiatku revolúcie tento film odvysielali. Mal takú kurióznu pointu tento film a síce hlavný hrdina prekoná sám seba a vlastne v kolektíve, ktorý si ho neváži, dáva výpoveď. Keď sme ten film tvorili, tak nás nenapadlo ani jedného, že výpoveď dáme všetci traja. Dramaturg v 86., ja v 90. a režisér, teraz si presne nepamätám, kedy to bolo. Ja som v podstate taký verný typ.
bola by som schopná si obľúbiť trebárs aj nejaký stĺp a roky na ňo sa s očarením pozerať, aj keby som nedostávala nejakú spätnú väzbu. Preto som to očarenie v 90. roku prerušila, odišla som zo školy a pocítila som v sebe takú odvahu, že by som mala písať. Tak som začala písať detské knihy a podarilo sa mi z nich už vydať 3. Jedna vyšla v Taliansku, ilustroval ju pán Adolf Born a 2 pekné knižky vyšli u nás. Napísala som ešte ďalších asi 8 titulov. Čiže to moje predsavzatie sa splnilo a nie len to. V podstate som šťastný človek, lebo mala som v živote 2 také veľké túžby, akože písať a potom stať sa psychiatrom. A v 92. roku som sa odvážila ísť na kliniku do fakultnej nemocnice na Mickiewiczowej a veľmi milo ma prichýlili a umožnili mi stať sa psychiatrom. Myslím, že to písanie kníh aj tá psychiatria majú vlastne takého spoločného menovateľa. Je to empatia, je to detská duša, je to aj moja detská duša, aj taká určitá hravosť, ktorá nie je celkom ako ženským prvkom a táto hravosť vlastne umožňuje aj mne teda naučiť sa niečo nového. Je všeobecne známe, že ľudia sa duševných chorôb boja. Boja sa ich aj blízky príbuzní pacienta. Neuvedomujú si, že duševný svet psychicky chorých ľudí, taký tichý, uzavretý do seba, je veľmi zaujímavý. Sú to väčšinou veľmi citliví, zraniteľní ľudia. A ten svet nie je vôbec taký vzdialený od sveta tvorcov v štádiu inšpirácie. Okrem povinnosti sekundárneho lekára, a teda základnej biologickej liečbe, som sa venovala aj psychoterapii. Myslím, že každá psychoterapia je vlastne daná tým, kto ju robí. Nebola blízka rozprávka, tá rozprávka sa vlastne objavila aj v tej psychoterapii, či už v bábkovej psychoterapii, alebo sme písali rozprávky, alebo v rôznych imaginatívnych technikách, kde som pacientov pripravovala vlastne na styk so skutočnosťou, na návrat domov z nemocnice. Snažila som sa im predstaviť harmonizujúce obrazy. Mala som zaujímavý prípad pacientky, kedy som zrazu vyšla so svojou rozprávkou o čajníku. Nebolo to u mňa obvyklá téma. Tá rozprávka sa jej natoľko zapáčila, že odrazu sa rozhovorila. Mali sme spolu niekoľko sedení a dovtedy neprehovorila vôbec. Začala hovoriť o tom, že aj ona mala nejaký čajník v práci, že potom niekde zmizol a že si ho veľmi obľúbila. Iste som ju tým nevyliečila, ale možno, že som trošku k tej terapii prispela.